tejto časti si ukážeme montáž pántov na vopred pripravenej zárubni. Predtým, ako osadíme na zárubnú dvere, je potrebné si založiť pánty. Na uvoľnenie tejto skrutky použijeme imbusový kľúč číslo 4 a odkrúcame doľava. Robím to tak, že mierne uvoľním skrutku, vložím pánt a skúsim, či sa dá zatlačiť. Cítim, že sa zatlačiť nedá. Uvoľním ešte kúsok. Dobre. A tá medzera medzi pántom a zárubňou, ideálne si ju nastavujeme na 3 mm, čiže použijem trojku, imbusový kľúč, zasuniem záves, vyberiem kľúč, zaistím. Je to také všeobecné odporúčanie. Potom po zavesení krídla zistím, či je pánt v správnej polohe od zárubne alebo nie. Prípadne viem poupraviť uvoľnením a vysunutím, tak ako potrebujem. A zatiahnem opäť s rozumom, aby som nestrhol závit. To isté urobím aj s ostatnými dvoma pántami. Predtým, ako zavesím krídlo na zárubňu, skontrolujem si, či sú pánty na dverách v rovnakej vzdialenosti od dverí. Vrchný pánt, stredný pánt aj spodný pánt. Tento vidím, že je zhruba na 4 imbusový kľúč. Tento je menej, môžem ho mierne povysunúť. Ešte skúsim spodný, mierne povysuniem. Dobre, mám to približne rovnako. Vybereme tento kľúčik. Pánty máme namontované, teraz nasleduje dôležitý krok. Skúšobné zavesenie dverí pred penením zárubne.